Ahojte, moje meno je Mirka, pracujem v spoločnosti High-End Partners. Dnes sa nachádzame na Komenského ulici, kde mám pre vás pripravený trojizbový byt na predaj s výmerou 87 metrov štvorcových na vyvýšenom prízemí. Ak vás tento byt zaujal, neváhajte ma kontaktovať a rada vám ho ukážem osobne. Teším sa na vás.